Zdravím všetkých pri sledovaní môjho YouTube kanálu. Keďže kanál už dosiahol cez 200 subscriberov, rozhodol som sa urobiť ďalší giveaway. Tentokrát budeme rozdávať 2x Don't Starve, 1x Faster than Light, 1x Terraria, 5x Dota 2, 1x Minecraft a 1 Kerbal Space Program. Zoznam týchto hier si nájdete pod týmto videom v popise. Pozadí môžete sledovať Kerbal Space Program, jak jedna z mojich sond skenuje pre Ketain a dokonca mapuje planetu Val. A ako sa sú, zúčastní súťaže, je presne vlastne tak ako predtým. Stačí poslať mail v špeciálnom tvare, ktorý si nájdete v popise videa. Je veľmi dôležité, čo dáte do hlavičky mailu, do subjektu aby sa mi to správne zaradilo. Keď to dáte zle, tak sa to téma sa stratí. Do tela správy môžete dať čokoľvek, ale pokiaľ už máte niektorú z hier a chcete vyhrať napríklad niektorú špeciálne, tak napíšte, že chcem túto hru a aby som to potom našiel. Pokiaľ by som vás vylosoval pre hru, ktorú už máte, budete zaradení znova do zlosovania, čiže nezrácate ten svoj hlas. Hra bude, teda losovanie začne o, dajme koľko, 4 dní od uverejnenia, uverejnenia videa. A čo nám ešte, som, čo som zabudol, čiže mail, hry som povedal, koľko nám to bude trvať 4 dní. No a už len asi poďakovanie, že ďakujem tým 200 subscriberom a dúfam, že nám tento kanál porastie ešte. Takže tu je Vlado Portos a